Prečo nie? Je to dobrá show, mám ju rada. Potešilo ma to. Úplne povedané netuším. Pevne dúfam, že nevyťahne na mňa nejaké také stereotypy. Už tu pred dvoma rokmi jednu tanečnicu mal, tak snaď niečo nové sa bude pýtať. Fúha, to ste ma zaskočili. Asi ani nie teraz takto z brusu. No, teším sa ako pred vystúpením normálne.